Ahojte, volám sa Matej a rád by som vás takouto formou pozval na môj pokročilý kurz jogy. Budeme sa na ňom venovať okrem základných aj rôznym pokročilým jogovým pozíciám. Pre účasť nie je potrebné, aby ste ich už všetky zvládali a aby ste boli nejakí super ohybní ľudia, ale je potrebná chuť na určité zdravé, pohybové aj duševné výzvy, ktoré tieto cvíky do sebou prinášajú. A celkovo taká chuť zlepšovať sa. Na tomto kurze, tak ako aj na iných mojich hodinách, sa snažím reagovať vždy aj na aktuálnu situáciu, v ktorej moji účastníci a teda celkovo ľudia dnes žijú. A moje pozorovanie je, že dneska sú také dve veľmi aktuálne témy, ktoré dnešný človek veľmi potrebuje. Jedna je aktívna starostlivosť o svoje zdravie a druhá je aj taká oblasť duše, psychického zdravia alebo vyrovnanosti, ktoré obidve tieto stránky nášho bytia dostávajú v posledných mesiacoch veľmi silno zabrať. A preto by som rád aj môjim kurzom urobil niečo preto, aby som práve tieto oblasti dokázal podporiť. Yoga tu má veľmi, veľmi zaujímavú konkrétnu ponuku alebo konkrétne možnosti, ktoré aj na mojom kurze budeme chcieť veľmi aktívne využiť. Možno poznáte v joge tzv. Čakry alebo centra. Sú to určité energetické centra umiestnené pozdĺž chrbtice, ktoré sú ale spojené aj s rozvojom určitých konkrétnych duševných kvalít. A takisto majú aj veľmi konkrétne zdravotné pôsobenie, každé toto centrum. No a konkrétne piate centrum, alebo piata čakra, umiestnená v oblasti hrtanu, je spojená s rozvojom kvalít bdelého, jasného vedomia, ktoré je veľmi živé, otvorené, vníma svoje okolie a dokáže rozlišovať, že čo z toho okolia je pre človeka užitočné a čo je dobre prijať a od čoho si naopak treba držať veľký odstup. A rozvoj týchto duševných kvalít zase ďalej výrazne podporuje silu imunitného systému človeka, ktorý tiež zase na tej telesnej úrovni potrebuje veľmi dobre rozlišovať, že ktoré látky sú pre človeka priaznivé, môže ich organizmus prijať a ktoré sú naopak škodlivé a treba ich vylúčiť. Čo sa týka psychiky, tak duševný stav človeka posledné mesiace je silno atakovaný rôznymi strachmi, hlavne z rôznych mediálnych správ aj z celého diania okolo koronakrízy. A tu nás zase je potrebný, alebo potrebné pestovať kvality určitej vnútornej stability, sily alebo také vyrovnanosti duševnej. A k tomu napomáha yoga celkovo, ak je správne vyučovaná, ale v prvom rade sú to kvality tzv. Šiestej čakry alebo šiestého centra, ktorá je uložená v oblasti čela. A je spojená so schopnosťami sily koncentrácie a zároveň aj takej celkovej vnútornej psychickej sily a psychickej stability jednotlivca. Čiže na kurze sa budeme v prvom rade venovať kvalitám týchto dvoch čakier a s nimi súvisiacimi aj určitým zdravotným pôsobením pre človeka. A na záver tejto pozvánky vám ešte ukážem dve pekné jogové pozície, ktoré sú spojené práve s kvalitami týchto centier. Pre piatu čakru je veľmi typická pozícia polmesiac alebo Anjaneyasana a pre šiestu čakru zase pozícia stoju na hlave alebo Shirshasana, takže môžete sa ešte pozrieť.
týmto dvom, ale aj mnohým ďalším pekným jogovým pozíciám sa budeme na kurze venovať a prostredníctvom toho sa pokúsime podporiť čo najlepšie jednak náš imunitný systém a zároveň aj duševnú stabilitu alebo aj odolnosť, aby sme dokázali dnešnú dobu prežiť v dobrom vlastnom zdraví a dokonca byť aj určitou podporou aj pre naše okolie. Takže ste srdečne pozvaní, prvá hodina kurzu je 23. septembra, stredu o 7. večer v priestore Budúcnosť v Ružinovej.